Výborne, Rebeka, ste náš najsilnejší kandidát, nakoľko podľa vášho CVčka ovládate znakovú reč a to je u nás veľkou výhodou, takže berieme vás. Ale musím spomenúť, že ostatní kandidáti boli o dosť lepší, ale neovládali znakovú reč, takže vítajte u nás. To naozaj, to rada počujem. Ovládam to veľmi dobre. Rebeka, hýbaj sem, teraz ťa fakt potrebujem. Chceme dobiť trh hluchonemých a nakoľko tu nikto neovláda znakovú reč ako ty, tak ťa potrebujeme, aby si do videa povedala pekné veci. Jasné, idem na to. Výborne, Rebeka, neviem, čo si povedala, ale verím, že to zvýši naše obraty.